jaká je tá krajina mala, alebo ten svet. 7. vydal ústavný súd rozhodnutie o tom referende, 7.7. v stredu. A ja som bol prekvapený, že prečo Pele nerobí tlačovú konferenciu naživo. Po rozhodnutí ústavného súdu urobili také vyhlásenie, ktoré bolo nahraté predtým. Či oni predpokladali, že ústavný súd takto rozhodne, nahrali to, on to zo záznamu pustili. No Pele mi povedali, že cestuje. Počúvajte, večer už bol vo Verone a vo Verone ho nafotila nejaká slovenská rodina, ktorá nám to poslala s tým Petrom Nálikom. Chodia po meste, jak dvaja, no, vedľa seba. Potom odfotení sú, aký po meste vedľa seba. Potom stoja, počúvajú ma pred predajňou, kde sú domáce potreby z kuchyne. Môžete vidieť, že takto spolu stoja a takto pozerajú, si vyberajú tie domácnosti. No je ukážkový pár buzerantov. No neviem, či to mám dať do nás, neviem. To by som nedával. Ešte, nie, hovorím, že len to je tu už v nejakom priestore, niekto to možno použije, ja to ale nebudem dávať. Keď takto dať von, ale tak, aby to nešlo akože vás, že To sa neurobí ani takto, určite nie. Lebo si myslí, že ja som povedal, povedzte Petrovi Pellegrinimu, že je naivný kokot, ak si myslí, jeho akože žiadala, že by to bolo citlivo urobené, že to je guvernér Národnej banky a podobné veci, a každého